Čaute všetci, som tu ja, áno, som trošku chorá, takže tak. No a dneska budeme mať, že proste nejako trošku nevím. No a bum, proste nevím. Takže. Môžete aj že komentovať, že jak videa by som to mala natáčať, lebo nemám ani nápady trošku. A proste tak. No a komentujte, že jak sa dneska ste mali, lebo ja nie až tak dobrá, lebo viete, som chorá. No a poďme na to. No takže môžeme začať, že vlog, lebo why not? No a sorry, že budete hovoriť, že no nič. Just troll. A sorry, že mám takéhoto frenda. On je môj kamarát. A vypadá hrozne. Ale mám veľmi rád sa. Takže tak. A sorry, že ho mám premenovanú prdel otrava vianočná. Lebo proste on je môj bratr z koleno, tak why not? No takže budeme hrať dneska veľa hier a ja viem, že niektoré videá sú že len jedna hra, že tak, aby to, že nepreskokovalo, že furt tak. No, ale ja nie som taká youtuberka, no takže poďme niečo robiť. No a ja nie som až tak dobrá vo vydávaní videí a tak. Sorry, že mám také dlhé intro, len proste tak. No, takže asi začneme v Tower of Mystery, pretože to... A môžete si toto aj vyskúšať. Je to veľmi dobrá hra. Počkať. Dobre. No, takže... Počkať. No, takže... Čo budete dneska robiť? To by ma veľmi zaujímalo. No a sorry, že mám taký hlas divný, lebo víte, som chorá. No a tak. Takže keď sa ma chcete pridať na Robloxe, počkať, tu máte moje meno, mi_life_is_i. Na začiatku je tvrdé i a potom všetko je mäkkým a všetko malým. Skoro som padla. Sorry, že tu budem mať ticho, len proste niekedy sa moc sústredím. No a proste nevím. Neviem, o čo mám hovoriť vo videách, takže je to veľmi ťažké pre mňa toto vydávať videá. No a ešte k tomu, že nebudem tak často vydávať videá, lebo kydla som, no lebo mám školu a tak a že všetko možné, no jo. Tak, no ale sú prázdniny, no takže možno vydám ďalšie videjko, možno sa mi to podarí, no ale neviem, takže tak. Takže tak. Neviem, o čo mám hovoriť. Takže tak. No a možno, že budeme aj potrebovať ľudí, že keby ako Anioli, inšpirácia, no nie, no obrazok ako keby. Čo? Ja som kydla? Nie, ja som lighter som dotkla asi. No tak, keby ako Anioli, že vy pozdravíte a ja to proste poviem. No ale nebudem tu že dávať, že komenty, že tu, že ako keby počkať. Že keby ako tu bude koment, že hotovo, ako sa máš, bla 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 bla. To nebudem robiť, lebo neviem, jak to mám robiť. Takže tak. No, tak budem taká malá youtuberka, že
nebudem mať až tak videí, ale mám veľa shortov ináč. No a niektorých mám súkromné, lebo proste súkromné. To proste existuje. No a ja tu len na tomto furt kýdam, dobre, takže idem hrať nejakú inú hru, lebo toto ma už nudí, furt kýdam. A chceme hrať čo? Tak poďme Murderko. Potom sorry, keď tu počujete nejaký, že holúko, to môj brat asi, viete, lebo on je taký crazy. Alebo nejaké rozprávanie a tak. No tak sorry za to, lebo môj proste brácha. Ja za to nemôžem. To prečo som dostala? Dobre. OK. No tak inventóri. Inventóri. Prečo som to tak povedala? No ale ja dám rainbowy, lebo ja mám rada rainbow. Toto je coolové ináč. Nie je tam náhodou, že dúha, že akoby by sa to hodilo spolu? Môže byť, lebo rainbow, viete? Dobre, emoties, floss, prečo to tak hovorím? Floss, radio, a to sú aj radio, takto, no tak to je dobré. Ale toto je dobré. Ja chcem toto hrať každý deň, ale dobre, dáme si nejaký outfitík, lebo môj je hrozný. Môžeme dať, že ako keby tento? Ale neviem, poďme skrovať. Jaký je tento? To je cute, no nie je tak moc cute, mne sa to nelúbi až tak moc. No dobre, toto nechcem malovať. No a sorry, že vás toto video možno bude nudiť. Len proste to je život. Fuj, no tak to nechcem, ani za svet. No. Ja som šerif! Oh my god! No sorry, že som taká vytešená, ale ja som šerif. Sheriff. Yes. No dobre, ja budem ako inocentka. A tento si sa mi do toho páči. Bum, pozbieram koníky, lebo som innocent, že? Ja som innocent. Bum. Čo? Ja som zastrelila. Čo? Bata. Ja som zastrelila. Prvého, čo som zastrelila, bol murder. What the fuck? Ale čo, ja nechápem. To je nemožné. Ale fakt. Christmas in Italy. To chcem skúsiť. Christmas in Italy. Neviem to povedať. Italy. Christmas in Italy. Italy. Okay. That's. Leave it alone. No dobre. Som inocent. Takže teraz sa musím kryť. Ale to, čo mám na zadku, nemám rada. Na zadku, na chrbte. Rádio, nemám rada rádio. Ja nechcem rádio. It's ugly. Fuj, tam možno je šerif. Ten možno je šerif. Tu sa môžem skryť. Ale tento elitej mi to bráni, takže si ho dám preč. Je to tak logiku používam, víte?
tak to sa budem skrývať. Ticho buď. Sorry, len môj brat. Aj tak mám zavreté dvere, som ma nepočul. Aha, to mám rada. Oh, yes! Hippie, počkaj. Aha. Ticho buď. Dobre. Koľko už natáčam? 10 minút. Tak ešte 5 minútiek. Ešte 5 minútiek. Lebo akože len začínam. Potom už budem mať také veľké, ale potom teda dlhé. No ale viete, že keď budem mať dlhé videá, no tak sa vám ani nebude chcieť sa na nich kliknúť. Na tie videá. Takže radšej budem mať také menšie videá, aby sa vôbec niekomu chcelo na to kliknúť, lebo ja nepreferujem také dlhé videjka, lebo potom proste nevím. Potom nemáte ani čas sa kliknúť ostatné videá a som murder. Happy. Walking around Christmas tree and the Christmas parade. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from this, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart. Dobre, ja to spievam dokola. Čo? Ja som ťa netrafil. Čo tam dá Legacy Big Shield? Legacy Shield Potion. Sorry, že som tak ticho. Len proste ja sa bojím. Lebo to sú všetci. Takže potom vyťahne murderko a zabijeme a všetci budú, že ha. Viete? To nechcem. No, skoč. To je murder. No, mňa murder zabil. Táto žaba sprostá ma zabila. Táto hnusná žaba. Sorry, keď vidíš moje video, len proste nemám rada, keď ma niekto zabije. V hre. Koľko? Možno 2 minúty. Ty hnusná žaba hrozná. Shiftlock chcem. Toto je najlepšia mapa pre mňa, táto normálna, lebo je proste dobrá, je vynikajúca. Prečo furt fotím? Počkať. No to je jedno. Innocent, si robíš srandu? Ale však dobroš. Jak už niekto je mŕtvý? Jak? Som sa kúkla, že či to je naozaj telo. Tu sa môžem Wait, do skrini. Ale maybe, ja už som normálne zaseknutá s tou angličtinou. Že možno pôjdem vonka. Lebo tam bývajú najviac. Dám si pozor na túto týpečku. Kde je odchodovenka? Lebo fakt neviem. A tu je! Yes. No niekto tu nie je. Je tu. I'm scared. Help.
I'm scared. Ja sa bojím, že ma niekto zabije. Kto je šerif, kto je murder, kto je ten killer furder? Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Prečo si furt spievam vianočnú pesničku? Už nie sú Vianoce, ma. Nie. To je murderko, tam ten, hnusný. Kde je šerifko? Tam je šerifko a tam je murderko. Takže vonku je murderko a šerifko. Ten je murderko, takže run. Murderko nezabíma, lebo ja som innocent. Šerif. Sorry. Poď. Ja idem dovnútra. Nie, sem. Pretože I'm just a girl. Padac. Pomiac. No. Mňa zabil. Ja tak som innocent. Ja robím mágiu. No. Koľko je... Už je 16, tak. Dúfam, že ste si užili toto videjko a proste možno, že natočím ďalšie a napíšte do komentárov, jak ste sa dneska mali a dajte odber a like a boom, šakalaka, bye bye.